Hello guys! Ja vás vítam u tohto videa. Toto video bude o tom, aké mám vlastne ja medaile. Čiže vlastne ja, čo chodím na atletiku, tak vlastne tieto všetky medaile mám z atletiky a z takých športových vecí. Bola, ktoré sú aj zo školy, ale tak hádam, budete rátať aj tie, a preto by som vám ich chcela ukázať. A ako prvé si ukážeme také dve, ktoré boli vlastne z mojej atletiky a prvé medaile z atletiky boli sú dve, takže určite si ich pozrite. Takže ako vidíte, tak toto sú tie dve z tej atletiky. Už sa mi ich viac nezmestilo. Ešte ich mám pár tu a ešte ich tam budem musieť dať. Takže toto sú tie moje prvé dve medaile z atletiky. Druhé miesto za prekážky 60 metrov a tretie miesto za diaľku 371. Už mám aj nový osobák 394 a tak ďalej. Takže a toto je z behu poniček 33. ročník. Bola som tretia na 300, ktorá som bola prvá. Toto je detská PTS. A vyhrali sme tam, takže sme postúpili na majstrovstvá Slovenska. Tam sme neboli, lebo sme sa nezúčastnili sme sa. A vlastne, lebo nám chýbala 6-minútovka, ktorá by nás určite vždy zachránila. Toto je druhé miesto za kinderiadu, zo školy, vojničky, za diaľku. Prvé miesto za 50-ku, prvé za štafetu. A toto je zo školy, prvé za 300-ku, vlastne, áno, za 300-ku. A toto sú vlastne tieto všetky modely, 2, 4, 6, 8. Tu ich mám 8 a ešte vám ich pár ukážeme. A takže tu máme ešte väčšinu, toto sú všetky prvé miesto, okrem tejto. Čiže je to takto vaše prvé miesto zo školy. Diaľka, potom, prepáčte, áno, vyzerá to, že to je, že to není zlaté, ale je to zlaté, aj toto. Tak toto budete asi viac vidieť. Zlatá, zlatá, strieborná, zlatá. Prvé mi, to je spartanské deti, toto je kinderiada, to neviem ani, z toho mám. Toto je druhé miesto, len tak, to sme len tak dostávali nahone tie medaile zo školy. A toto je detská olympiáda Rešpekt, to je tiež zlaté. A takže toto by končilo toto video a čaute!